Môže nás policia len tak bezdôvodne zastaviť? Môže nám skontrolovať kufor alebo kedy nám môže dať fúkať? Na tieto a podobné otázky nám prišiel odpovedať hovorca prezidia policajného zboru, pán Roman Hajek. Dobrý Prídeň. deň. Tak začala by som asi tak z hurta. Uh, takže kedy nás môže policajt počas jazdy len tak bezdôvodne zastaviť? Alebo môže nás len tak bezdôvodne zastaviť? Tak policajt vás nikdy nezastaví bezdôvodne. Policajt vás môže zastaviť len pri plnení svojich služobných úloh či už je to teda dopravný policajt alebo poriadkový policajt, prípadne policajt služby kriminálnej policie. Čiže zastaví vás vždy len splnením tých svojich služobných úloh. Pretože my môžeme konať len v medziach zákona, čo nám teda zákon dovoluje, na rozdiel od občanov, ktorí teda môžu konať všetko to, čo im zákon nezakazuje. Čiže držíme sa strikne zákona o policajnom zbore a zákona o cestnej premávke. Takže keď je večer len tak po, po ceste po ulici, dodržujem všetky predpisy, takže ma nemôže len tak zastaviť policajt. Musí to súvisieť s ich služobnou činnosťou. Pokiaľ sa bavíme o dopravnej policii, ktorá vykonáva napríklad dohľad nad bezpečnosťou a plynulosťou cestnej premávky, tak vás zastavia v súvislosti s tým. Môžu mať podozrenie z priestupku alebo vykonávajú kontrolu, ktorá vychádza z ich služobnej činnosti, napríklad kontrolujú, či máte všetky platné doklady, či vozidlo splňa technické parametre a podobne. Čiže nie je to bezdôvodne, ale robia si svoju prácu, svoju služobnú činnosť. Čiže vždy to má nejaký dôvod to zastavenie? Áno, to zastavenie musí mať vždy dôvod. Takže vám môže zastaviť len policajt z dopravnej policie? Nie, toto zákon nerozlišuje, aký policajt. Zákon hovorí o policajtovi. Čiže môže vás zastaviť dopravný policajt, môže vás zastaviť poriadkový policajt, môže vás zastaviť železničný policajt takisto vás môže zastaviť aj príslušník úradu kriminálnej policie. Ale ako som povedal, oni si musia vždy plniť tie svoje úlohy. Čiže inú úlohu sleduje dopravný policajt, inú možno poriadkovú a inú možno príslušník kriminálnej policie. A kedy môže policia prehľadať kufor auta? podľa toho, o akú kontrolu ide. Ak sa bavíme o dopravnej kontrole, tak ten policajt sleduje a kontroluje teda technický stav vozidla. Čiže zameriava sa na to. Čiže môže dojsť k otvoreniu kufra v súvislosti s týmto. Ste povinni mu predložiť, ukázať teda povinnú výbavu, potrebuje skontrolovať, či máte lekárničku, náhradné koleso, zdvihák a podobne. A čo sa týka nejakého toho prehľadania vozidla, tak tam postupujeme v zmysle zákona o policajnom zbore a v tejto musí súvisieť s nejakou trestnou činnosťou. Čiže s vozidlom bola spáchaná trestná činnosť alebo to vozidlo nejak súvisí s trestnou činnosťou. Príslušníci patrajú po hľadaných nezvestných osobách, drogách, zbraniach, jedoch, prekurzoroch, výbušninách. Čiže tých dôvodov je naozaj viacero a je to striktne dané, kedy teda môže policajt takto prehľadávať vozidlo, odhaluje nejakú trestnú činnosť. Napríklad môže vás požiadať policajt hraničnej policie, aby ste otvorili kufor, pokiaľ odhaluje trestnú činnosť na úseku nelegálnej migrácie. Čiže vždy ten policajt tým sleduje nejakú tú svoju činnosť. A keď som si vedomý, že som nič také neurobil, že nič v kufri nemám a že je to zbytočné prehľadanie mojho vozidla, tak môžem to odmietnúť? Odmietnúť to nemôžete. Uh, tu sa uplatňuje princíp uh, prezumcie postupu verejného činiteľa. Čiže až do dokedy príslušný orgán uh, nepovie, že postup policajta bol nesprávny, treba ho považovať za správny. Čiže ak vás policajt vyzve, aby ste otvorili kufor, ste povinni túto, tejto výzve vyhovieť, spraviť to tak a až následne teda môžete dať ö, tento postup prešetriť a prešetruje sa teda, že či policajt konal zákonne, on nesie za tú zodpovednosť. Ale vy na mieste určite nemôžete mu povedať, čo je zákonne, čo nie, čo splníte, čo nesplníte. Na mieste postupujete podľa jeho pokynov, a až následne môžete dať prešetriť jeho postup. Hovorím, každý policajt si nesie tú svoju zodpovednosť, že ak vás tomu vyzval, musí mať na to nejaký dôvod a on si to bude vedieť odôvodniť. A môže policia kontrolovať technický stav vozidla a keď si predstavíme, že napríklad nie je v poriadku auto, tak aké sú teraz kroky, že zobere sa napríklad vodičovi kľúče od auta alebo papier, aby s tým autom už nemohol ísť ďalej? Alebo čo tak ďalej? Kľúče od vozidla sú osobný majetok, čiže toto my neberieme. Ak je vozidlo nespôsobilé, môžeme zadržať osvedčenie o evidencii, prípadne tabulky s evidenčnými číslami a zakázať ďalšiu jazdu, pretože ak je vozidlo nespôsobilé, tak môže ohrozovať jednak toho vodiča, osádku, ale aj ostatných účastníkov cestnej premávky. Čiže z tohto dôvodu sa vodičovi zakáže ďalšia jazda až do odstránenia závady. Čo sa týka dýchovej skúšky, tak môže napríklad, kedy môže policia vyzvať vodiča k vykonaniu dýchovej skúšky a kedy môže ten vodič to odmietnúť a aké sú potom ďalšie kroky? Polícia vás môže k tomu vyzvať, ak plní tie svoje úlohy. Čiže ak sa bavíme o dopravnom policajtovi, ktorý vás zastaví, dávam dýchovú skúšku, čiže vykonáva ten dohľad nad bezpečnosťou a plynulosťou cestnej premávky, čiže má oprávnenie vás vyzvať na takúto dýchovú skúšku. Vy ak odmietnete, máte teda možnosť ísť ešte na krvné odbery a ak odmietnete aj toto, tak sa dopúšťate trestného činu. Tak ako keby ste nafúkali nad jedno promile. A čo testy na drogy na Slovensku? Existuje už takáto možnosť, testovanie vodičov na drogy? Takisto ako policajt vás môže vyzvať na dýchovú skúšku, čo sa týka alkoholu, tak vás môže podrobiť aj testu na omamné a psychotropné látky. Zaviedli sme od mája drogtesty, čo sú také orientačné testy, čiže môžeme vyzvať vodiča na takýto orientačný test. Ak sa nám potvrdí, tak ideme s vodičom... K lekárovi na krvné odbery, pretože laboratórny rozbor krvi je v tomto rozhodujúci a na základe toho my volíme potom ďalší postup. A ako takéto testy fungujú? Tieto drogové testy, hovorím, orientačné sú na základe slín, čiže sú to uh, takéto orientačné slínové testy. Je to veľmi krátke, ono to je do dvoch minút vybavené. Ale hovorím, ak sa nám to potvrdí, toto je len orientačný test, musíme ísť s tou osobou ešte k lekárovi, kde sa mu odoberie krv a podrobí sa to teda podrobnému laboratórnemu vyšetreniu na množstvo tej zakázanej látky v krvi a na základe toho teda sa postupuje, či už ide o priestupok alebo trestný čin. Ako je to s pokutami? Uh, idem po ceste, urobil som nejaký priestupok, dostanem pokutu v hodnote, ja neviem, 50 eur, tak mi povie policajt, ale povie mi, že mohlo to byť aj za 150, že máte to za 50. Ako to funguje, tieto taxi pokutové? tak pokutu nedostanete. Vy v prvom rade s pokutou musíte súhlasiť. Čiže vy sa, povedzme, dopustíte nejakého konania, vy si myslíte, že ste sa ho nedopustili, policajt podozrenie má. Pokiaľ chceme vec vyriešiť v blokovom konaní, musia tam byť splnené znaky blokového konania. Čiže to znamená, že osoba musí súhlasiť s priestupkom, musí to podpísať a musí byť priestupkovo zodpovedná. Takže v blokovom konaní môžeme vec vyriešiť len ak len ak sú splnené tieto podmienky. Ako som spomínal predtým, čo sa týka tej prezumcie postupu verejného činiteľa, tu treba rozlišovať od uloženia pokuty. Pretože vy nemusíte súhlasiť s uložením tej blokovej pokuty. Poviem príklad, prejdete na červenú, ale ste si istá, že ste neprešli na tú červenú. Policajt má podozrenie, že áno. Ak ste si istá, že teda ste prešla určite na zelenú, Netreba s blokovou pokutou súhlasiť, v takomto prípade sa vec odstupuje do správneho konania, ale takisto treba poskytnúť tomu policajtovi súčinnosti, že predložíte doklady a vypisuje sa tam správa o výsledku objasňovania priestupku, čo sa teda postupuje ďalej tomu správnemu orgánu. Čiže tú súčinnosť ste povinní poskytnúť, ale s tým priestupkom nemusíte súhlasiť, ide to do správneho konania a tam už môžete nazerať do spisu vidíte všetky dôkazy, ktoré svedčia proti vám, takisto vy môžete doložiť svoje dôkazy, môžete mať právne zastupovanie, čiže to je už také, by som povedal, administratívne komplikovanejšie a to blokové konanie slúži len naozaj, keď viem, že som ten priestupok spáchal, som si toho vedomý, viem, že to majú policajti, ma namerali, majú to na kamere, že nič s tým nespravím, tak aj pre mňa je to jednoduchšie, ak sa tá vec vyrieši na mieste aj pre policiu, že teda je tam menšia administratívna záťaž, ale hovorím tam musia byť tie splnené podmienky, že teda som si vedomý a som ochotný zaplatiť, som ochotný to podpísať. No a ako to je s tým platením? Teda dostal som pokutu 50 eur, ale policajt mi povedal, že mohlo to byť aj za 150. Že môžem byť rád, že mám za 50 eur. Policajt postupuje v zmysle, v zmysle zákona a konkrétneho sadzobníka a tam je určité rozmedzie, čo sa týka pokút. A policajt prihliada teda na závažnosť toho skutku, na správanie toho vodiča, či to teda olutuje ten skúsok, je si vedomý a prihľada na všetky okolnosti, čiže on má určité rozmedzie, v ktorom sa môže pohybovať. A ako to je s natáčaním si napríklad policie, keď ma niekto zastaví, ja vyťahnem telefón a natáčam si všetko, čo sa deje? Tak verejného činiteľa pri výkone jeho moci si môžete natáčať, ale treba povedať len na účely uh, nejakých dôkazov. Čiže určite to neviešte na nejaké sociálne siete alebo nejakú inú činnosť tým vykonávať. Môže to slúžiť len ako dôkaz a samozrejme nesmiete s tým nejak mariť ten výkon alebo prekážať a podobne. Takže si takéto video nesmiem zavesiť na sociálnom siete? Nie. Takéto video môže slúžiť len ako dôkaz, či už keď sa bavíme o priestupku v správnom konaní alebo o trestnom čine, tak v trestnom konaní, čiže použiť len ako dôkaz. A čo také kamery na autách? Môžem mať kameru a použiť ju potom napríklad v nejakom dokazovaní tento zaznam? Áno, presne na toto slúžia používajú sa len pri dokazovaní teda už viny, neviny a musí to byť povolené, či už príslušným správnym orgánom alebo súdom. Keď sa bavíme o šoferovaní, tak by som sa spýtala, keď mám telefón a tablet, ja si napríklad nastavujem počas jazdy navigáciu na tablete, je to v poriadku, čo máme také tie veľké tablety na, na autách, alebo keď si ho nastavujem na telefóne, je to v rámci zákona v poriadku, nemôžu ma za to pokutovať? Nie, nie je to v poriadku. Tak ako telefonovanie, to nie je len telefonovanie, to je aj manipulácia s tým mobilným prístrojom, ale takisto aj s iným prístrojom, čo to sú činnosti, ktoré vás odvádzajú od vedenia toho motorového vozidla. A tu treba rozlišovať nejaké jednoduché činnosti, napríklad zvýšime si zvuk rádia, hlasitosť alebo vypnem, zapnem klímu. To sú všetko také činnosti, ktoré vykonám jedným, jedným tlačidlom, čiže to je v poriadku. Ale ak vykonávam niečo komplikovanejšie, napríklad si nastavujem navigáciu a hľadám tam tú adresu, všetko to sú veci, ktoré odputávajú tú pozornosť a už to teda nie je v poriadku a je to priestupkom. Tak takisto aj keď teda manipulujete nejak s tabletom, hľadáte si tam, píšete si tam, to je všetko, čo výrazným spôsobom ovplyvňuje to vedenie motorového vozidla, čiže toto je priestupkom. Takže aj keď si chcem vyhľadať pesničku na Spotify, tak si to nemôžem vyhľadať na tablete aj na telefóne, áno? Ak by ste to vykonali jedným klikom, že to tam už máte nejak prednastavené, je to v poriadku, ale hovorím, ak to tam budete nejak hľadať, vyťukávať, zamestnávať to vašu mysel, už to nie je v poriadku. Uh -huh. Predstavme si situáciu napríklad, že som v zahraničí, mimo krajiny Európskej únie a urobím tam nejaký priestupok, zobrobím vodičský preukaz. Teraz príjem na Slovensko. Ako mám postupovať ďalej? Môžem sa len tak vybaviť vodičský preukaz a nahlásiť ho napríklad ako stratu? a že sa mi dá nový a vlastne pokračujem ďalej v šoferovaní, alebo čo vlastne on spraviť, aby som sa nedostala do nejakých nepríjemností. Tak hneď na úvod poviem, že keď vám zadržia niekde vodický preukaz, tak nie je to strata. Čiže určite, keď vám niekde zadržia preukaz, nehlásim stratu. Všetky tie sankcie, ktoré sú vám udelené v jednotlivej krajine, platia na území toho štátu. A to aj v rámci napríklad Európskej únie. Čiže keď dostanete aj zákaz činnosti v nejakej krajine, platí to na územie na území toho štátu. Mm -hmm. A pokiaľ sa bavíme o jazde bez vodického preukazu, tak u nás by to bola jazda bez, bez dokladov, čiže je to priestupok, myslím, do 50 eur, ale ten zákaz činnosti sa už nevzťahuje na naše územie. Čiže je to vždy len v tej konkrétnej krajine. Tak potom nahlasím, čo na Slovensku, by som dostala? úrady Tieto keď vám už zadržia, Uh, zadržiavam niekde v Kuala Lumpur v Malajzii vodický preukaz, tak hovorím, ten zákaz činnosti môže platiť tam, ale zasiela sa to formou medzinárodnej spolupráce na kompetentné orgány už v tej krajine. Čiže ten vodický preukaz bude zaslaný a my o tom budeme vedieť, že ste ho teda nestratili, ale tam vám bol zadržaný, aj keď tie sankcie platia tam a vodický preukaz vám na Slovensku bude vrátený. Bude vrátený? Áno. No pokiaľ hovorím, je to trošku komplikovanejšie. Pokiaľ by sa v tej krajine viazal zadržanie vodického preukazu na nejaké iné povinnosti, tak tie samozrejme musia byť splnené, čiže úplne vo všeobecnosti sa uh, nedá tak vyjadriť. Rozumiem. Uh, teraz taká otázočka na meských uh, policajtov a štátnu policiu. Či majú už rovnaké právomoci a v čom sa ich kompetencie líšia dnes? Tak mestská polícia a štátna určite nemajú rovnaké kompetencie. Mm, mestská polícia a obecná polícia je v prvom rade poriadkový útvar. Čiže ich úlohou je dohliadať na verejný poriadok na určitej lokálnej úrovni. Či už je to úroveň obce alebo mesta, časti mesta. Čiže je to, hovorím, poriadkový útvar daného mesta alebo obce. Mestská policia takisto neobjasňuje trestné činy. Čiže toto všetko je v kompetencii štátnej policie. A niečo ešte pre našich cyklistov. Musím zosadnúť z bicykla, keď prechádzam cez prechod prechodcov? Tu je jednoznačná odpoveď. Áno, cyklista musí zosadnúť z bicykla, pokiaľ prechádza, prechádza cez priechod prechodcov. Toto mu je, zákon jednoznačne prikazuje. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja za pozvanie.